Tak jedna šestku som sa presne vyzal. Pozri sa do zrkadla, ja ťa potom vidím. Ja mám tu trošku viac do tej strany. Korunku? To ja uvidím potom. Zuzka, kúp na mňa. Ja som si, že urobíš takú grimasu. To potom. Ty si dostal. No. To od teba? Nie, som sa vás ani nedotkla. Nie, to ja už taký mesiac. Každého, čo sa dotknem, alebo čo sa dotknem. Tu máme korunku bez jedného očka. Tak vymeníte, no. Musíme vymeniť. To už je veľmi iné. Nie, to už také... Na fotke to bude vidieť? Bude. To sa vo Photoshope spraví. Je to vieš spraviť vo Photoshope? Áno, ja si myslím, že keď je šikovný fotograf, tak by to vedel spraviť. No. Všetko sa dá spraviť. Ale ja nefotím, ja točím teraz, hej. Ale potom, keď sa bude fotiť, vieš to Ja tam tak dať. potom, hej. Ups, prepáč. Tak dajte mi ju, ktorú mám dať bez toho kamienka. Počúvaj, skús zaberať tú henu nejaký na to, že to vyzerá, aký smáš. Dobre. Ona dobre robí, áno. Ona dobre robí na hľadom, hej. Áno, a ja si myslím, že kreatívne. Zas? A ja. Ale inak. No v podstate sa to bude fotiť spredu, takže... A vy ide ti to. Červená ústa. Už hej. Tak do zelená trošku. Dobre, môžeme ísť ešte na sekundu sa... Na maličku. Peti, poď.